pyramídy v Bosne? Podvod alebo prevratný nález? Táto záhada priťahuje 50 000 turistov ročne. Chcú vidieť na vlastné oči údajne najväčšie a najstaršie pyramídy sveta. Prvý pocit bol veľmi silný, lebo keď tam prídete, tak naozaj vidíte, že sú to pyramídy, že to nie sú obyčajné kopce, pretože majú ten typický tvar pyramíd. A veľmi silná je naozaj tá energia v tých tuneloch. Údolie pyramíd v Bosne objavil doktor Sem Osmanagič, náhodou keď navštívil múzeum blízko mesta Vysoko. A potom som zbadal to, čo mu ľudia hovorili prírodné kopce, ale malo to 4 strany v tvare trojuholníka, pravouhlé rohy. Tak som zobral kompas a ten mi ukázal, že strany sú perfektne presne orientované na východ, západ, sever a juh. To je rozhodne architektonická štruktúra a nie dielo prírody. O bosnianskych pyramídach si mnohí vedci myslia, že sú iba výplodom fantázie a spôsobom, ako z ľudí ťahať peniaze. Keby to tak bolo, tak by sa naozaj prepisovali dejiny ľudstva, pretože by to znamenalo, že tá kolíska ľudstva je niekde v Európe, v blízkosti Sarajeva, a nie tak, ako to doteraz vieme v starovekom Egypte. Začali sme odkrývať nánosy a objavili sme kamenné bloky, ktoré sme dali na analýzu. Tá ukázala, že sú z veľmi kvalitného betónu, kvalitnejšieho ako je ten náš. Ide o prirodzené horniny treťohorného veku z Lepence, Ily a Pieskovce, ktoré sú odkopané spod vrstvy pôdy. Nie je dôvod sa domnievať, že profesor z vysokej školy v Tuzle je nekompetentný, ale na prílev turistov a biznis je to určite zaujímavý podnikateľský zámer. Náš betón je v rozmedzi 10 až 60 megapaskalov. Bosniansky betón dosahuje až 134 megapaskalov. To je veda. Zmeral to Inštitút pre materiály. K otázkam betónu a jeho kvalite odolnosti voči tlaku sa nebudem vyjadrovať, keďže na základe informácií, ktoré som prečítal a videl, sa domnívam, že to určite nie je dielo človeka. Nájdené bloky však nepovažuje za jediný dôkaz toho, že pyramídy nezostrojila príroda. Našiel aj podzemné chodby a komory. Rozprával som sa s malými deťmi blízko Vysoko, či nevideli nejaké jaskyne alebo tunely, diery. Zobrali ma na viacero miest, väčšinou k jaskyniam. A potom som to našiel. 10 metrov dlhý tunel, nazývali to jaskyňou, ale mal polovičnú oblúkovú klembu. Hovorím si, toto nie je prírodné. Začali sme to čistiť a našli sme ďalší tunel. Čistili sme viac a našli sme ďalší tunel. Podzemné komory a chodby boli úplne bežné a práve v tej oblasti Bosny, pretože slúžili na uskladňovanie rôznych potrieb, ale nakoniec toto je aj oblasť, kde bol v minulosti rôzne nájazdy Turkov, čiže domáce obyvateľstvo sa v podstate práve v tom podzemí chránilo. Bosnianským pyramídam taktiež pripisujú silnú energiu a liečivé účinky na základe tzv. Posvetnej geometrie a silného elektromagnetického vlnenia. Ja som okamžite cítila energiu, ktorá vlastne vstupovala do mojej ľavej nohy a vlastne pôsobila ako veľmi silné teplo, aj ako keby ihličky. A vlastne prestupovala celou časťou ľavého tela. Ja ju mám teda oslabenú, ktorá po operácii, ktorá súvisela s tým, že som prekonala rakovinu. Zlepšuje sa kvalita kyslíka, zabíja vírusy a baktérie. Keď sa v tuneli spustí samoregeneračný proces, môžete žiť dlhšie. To, že v pyramídach je určitá energia, je svojím spôsobom dokázané, ale keďže tuto nejde o naozaj pôvodné pyramídy, a teda ja by som to povedal, že tak prozaicky až tvrdo, že aj v takom tom našom 21. storočí, ktoré je veľmi sofistikované, sa vždy nájde veľmi veľa ľudí, ktorí sú doslova ochotní veľké peniaze zaplatiť za svoju hlúposť. Všetky tieto informácie, prvé pyramídy na svete, najväčšie pyramídy na planéte, najstaršie pyramídy a zároveň najväčší energetický mechanizmus. To je príliš veľa pre ortodoxných, konzervatívnych vedcov, ktorí chcú ponechať veci tak, ako sú. Presne ten tvár toho kopca Vysoko, keby sme si porovnali s našou obcou Ludrová, kde nájdeme tiež niekoľko desiatok dokonca takýchto pyramíd, že nie je to nič unikátne, je to proste normálna, klasická vec prírody. Dnes mnoho ľudí nerozumie tomu, čo robíme. A keď vám nerozumejú, radšej vás vysmejú alebo na vás zaútočia. Ale o 20-30 rokov neskôr oni všetci budú nasledovať naše kroky.